Počúvate Pálenicu Borisa Filana, program s tými a o tých, ktorým to páli. Och, dnes to bude o cestách, o mostoch a o tuneloch. Keď som sa narodil, mal som v hlave svoj malý, ale nekonečný vesmír. V tom mojom detskom vesmíre bola láskavá hmla, v ktorej kdesi v diaľke blikali zdedené spomienky mojich rodičov. Naučil som sa čítať a prvé knihy mi v tej hmle vybudovali vysvietené tunely, ktorými putovali tam a späť rôzne myšlienky a obrazy. Väčšina z nich je tam dodnes a ja sa môžem do nich vracať, lebo spomienky z detstva to je jediný raj, z ktorého nás nemôžu vyhnať. Keď som si nedávno vpustil do hlavy tému tunelov, vykopaných jám a podzemných priestorov, prihlásila sa mi z bludiska pamäti jedna kratučká poviedka zo zbierky Minutové grotesky od slávneho maďarského spisovateľa Istvána Örkényiho. Chvíľu som ju odtlačal, ale ona mi nedala pokoj a tak som si povedal, nech rozhodnú posluchači, či sa dnes hodí alebo nie, tak počúvajte. Kedysi dávno sa na dvore hrali deti s loptou vybijanú. Zobrali medzi seba aj domovníkovú dcérku, ktorá mala namiesto jednej nohy protézu. Kto si hodil loptu tak prudko, že letela až k domu a skackavo spadla cez rozbité okno do pivnice. Vďačná domovníková dcérka s protézou sa ochotne vybrala po loptu do tej pivnice, v ktorej skladovali uhlie. Pomaly opatrne zišla po schodoch do takmer úplnej tmy. Troška svetla dopadalo cez rozbité okno presne tam, kam sa detská lopta zakotúľala. Domovníková dcérka s protézou ju zobrala do obidvoch rúk a už chcela ujsť na denné svetlo, keď čosi zadupotalo a zosýpala sa troška uhlia. Č, neboj sa, moja pekná, dostala zo seba domovníková dcérka s protézou a tak, ako rýchlo vládala, vybehla aj s loptou z pivnice. A starý potkan, lebo to on prebehol po uhli, ten starý potkan bol zrazu dojatý. Ešte ho nikto nikdy tak pekne neoslovil. Každý po ňom iba hádzal kusy uhlia, alebo ho chceli zahlušiť tým, čo mali po ruke. Starý potkan sa na chvíľu zasnil. A keby to bolo krásne, keby nebol starý vyplznutý potkan, ale milé mačiatko, ktoré má každý rád. Alebo pokračoval v snívaní, lebo taký sme už, nepoznáme mieru. Aké úžasné by bolo, keby mohol byť domovníková dcérka s protézou namiesto ľavej nohy. Ale to už by bolo až príveľké šťastie. Jeden náš kamarát raz za mnou prišiel, či ešte mám známych na psychiatrii. Povedal som, že pár spolužiakov tam pracuje a jeden aj ako prednosta kliniky. Kamarát sa mi zdôveril, že majú v rodine vážny problém, že švagor je architekt, špecialista na mosty. Nedávno dostal ťažké depresie a tvrdí, že všetky mosty, ktoré projektoval, sú bez srdca a zaručene sa čoskoro zrútia. Tak ho chcú dať vyšetriť na psychiatrii, či by mu tam nepomohli. A nebolo by múdrejšie najprv preveriť tie mosty, ktoré tvoj švagor projektoval? Odvtedy som o ňom nepočul. Neviem, či sa také mosty zrútili. Ale odvtedy som opatrný. Radšej sa na Slovensku mostom vyhýbam, aj keď vyzerajú mocné betonové a oceľové. Ja ako jeden z mála viem, že niektorým chýba srdce. Na thajskom ostrove Koh Chang som sa vybral na potulky. Bolo príjemne, teplo, vlhko a tak malebne zamračené, ako to mám v trópoch najradšej. Prešiel som cez palmový haj k rieke, ktorá ústila do laguny. Cez rieku bol široko ďaleko len jediný priechod. Obidva brehy spájalo niečo, čo sa dalo iba v záchvate nadšenia nazvať mostom. Ten klenot domorodej architektúry bol z dreva, presnejšie povedané,
asi z 3000 rôznych spráchnivených lád, starých zlomených dosák a poskrúcaných konárov. Do tej konštrukcie boli zaklincované, vpletené, zasunuté, natlačené alebo iba tak voľne položené všetky podoby dreva, v akých sa vyskytuje medzi zberateľmi samorastov na dedinských dvoroch a v stolárovom odpadovom kontajneri. Hlavným materiálom toho mosta boli medzery. Veľa medzier. V podstate, keby ste vybrali pár priečok, tak by ste kráčali po čistom vzduchu. Vyzeral celkom neskutočne. Možno by som vám ho priblížil, keby som spomenul strikinu chatrč zo starších ruských filmov. Z takého bol materiálu. Už som popísal všeličo, ale obávam sa, že tvar, akým sa klenul ponad rieku, presahuje moje schopnosti. Ten drevený most sa totiž smerom k stredu skrúcal, ako keby ste v rukách skrúcali celuloidový pruh. Dalo by sa povedať, že tvarom pripomínal vrtuľu, ale smerom k druhému koncu tá opačná časť vrtule ešte odbočovala doprava. Na moste nebola žiadna známka, že po ňom za posledné polstoročie niekto prešiel. Mohol mať 5 aj 100 rokov. Možno to bol prvý exponát Múzea historických mostov v juhovýchodnej Ázii. Bol ako stvorený, aby z neho visel nad priepasťou za jednu ruku Rambo a v druhej by mohol ako ozdobu ešte držať zlatovlasú Kate a samopal Kalašnikov. Ten most nebol vysutý ani klenutý, aj keď stal na spráchnivených koloch a súčasne visel na polozodratých lanách. Miestami sa dvíhal do oblúka, ale takou silou, ktorá vydúva zvlhnuté a potom nesprávne vysušené parkety. Neveril som, že by som niekedy natoľko stratil rozum, aby som sa pokúsil cez ten most prejsť. Nebolo pravdepodobné, že by som naň čo len vstúpil. Ešte si pamätám, ako som v Nha Trangu vo Vietname predúpol cechu rybárov tradičné rodové molo a teplý švajčiarsky režisér povedal c'est la vie a dal mi prezývku Terminator. C'est la vie, povedal som si pred mostom, ďalej už nepôjdem. Zrazu sa na druhej strane objavila zohnutá starenka s vnúčkou. Stará zošuverená tajčanka, asi tak moja rovestnička, niesla na pleciach niečo veľké a ťažké zabalené v plachte. Tie dve dievčatá vošli na most a ľahučko po ňom prešli na moju stranu. V strede, kde bol most skrútený, sa pod ich nohami narovnal natoľko, aby to zvládli. Počkal som, kým odídu a pokúsil som sa o prechod aj ja. Nedá sa povedať, že som cez neho prebehol, ale to som ani nemal v pláne. Stále som sa pozeral do kalnej rieky a prežil som veľa strachu. Most stenal, hojdal sa, praskal, ale vydržal. Prešiel som po ňom bezpečne na druhý breh. Ten, čo ho staval, alebo tí, čo ho stavali, mu dali niečo dôležité. Ten most na Ko Chang mal srdce a to srdce bolo statočné. Hovoril som si, že som rád, že som naň narazil a som vďačný, že som po ňom prešiel. Chodím po priveľa cestách a miestach, ktoré žiadne srdce nemajú. Niektoré sú drahé, lesklé, majú veľa skla, ocele a betónu. A iné sú hnusné a zbytočné. Vôbec si nepamätám, že som po nich a okolo nich išiel. Chýbajú nám totiž mosty so srdcom, domy so srdcom, lavičky so srdcom. A čoraz častejšie chýba aj nám. Hľadáme ho v prízemí, vľavo v hrudníku, ale ono býva o poschodie vyššie. To pravé srdce máme v hlave. Raz v živote som aj ja postavil most. No most, mostík. Keď sme kúpili chatu, tak jeden zo silných argumentov bol, že kus pod našou chatou tečie potok. Bolo to na jar v apríli a ten potok bol dosť široký a dravý. Priamo pri nás robil také esičko a vytvoril malý sympatický ostrov, na ktorý bolo lákavé sa dostať. Za potokom bol les a za lesom nádrž plná rýb a romantického šáchoria. Lenže najbližšia cesta bola veľkou okľukou po ceste. Iba ak by som
preklenul cez ten potok most. Nemám veľké tesárske schopnosti, ale napadlo mi, že pri kúpe som videl v pivnici veľké drevené palety, aké sa používajú na dopravu aj na skladacie improvizované pódium. Zdalo sa mi, že ten most už je prakticky hotový. Dám do potoka pár skál a od tie a obreh opriem palety a môžem behať sem a tam. Potok nebol širší ako 2 metre a hlboký bol, ani neviem. Ale keď som sa doň prvý raz došmykol, tak sa mi zdalo, že je hlboký až. Hneď som aj prišiel na úžasný vynález, polopriepustné čižmy. Ja neviem, či to už niekomu napadlo, že hlavná výhoda čižmy je jej vodotesnosť, ale v prípade, že voda natečie dnu, môže sa stať jej hlavnou nevýhodou. Takže som chvíľu uvažoval o materiáli, ktorý by vodu neprepúšťal dnu, ale von áno. Ako pár takých senzačných nápadov ani tento som nedotiahol do konca. Dal som si tenisky a s manželkinou pomocou sme sa pokúšali uložiť do potoka dosť veľké a dosť stabilné skaly. Nebudem vás zdržovať popisom, ako som položil tie dve palety tak, aby tvorili improvizovaný most. Poviem vám iba, že boli ťažké ako pásy tanku, boli dve, ale aj tak sa mi nepodarilo v žiadnej polohe dosiahnuť, aby ich hrany ležali pri sebe. A jedna tá bližšia sa nakoniec nakláňala a hojdala pod nohami a bola pružná ako trampolína. Trvalo mi to celé sobotné popoludne a nedeľné predpoludne. Popoludne sme sa vrátili do Bratislavy. O týždeň som sa plný netočkavosti ponáhľal k potoku, či náhodou veľká voda môj prvý most nestrhla alebo nepoškodila. Alebo či nám ich niekto neukradol. Nie, nič toho sa nestalo. Palety ležali na svojom mieste, iba voda zmizla. Palety tvorili most ponad suchý štrk. Môj vysnený potok siakol do zeme alebo odletel do neba a už sa nikdy nevráti. Tú chatu sme mali 15 rokov a aj sme ju predali s mostíkom ponad suchú zem. Chcete ešte jeden most so srdcom? Prosím, Karlov most v Prahe. To je najpohyblivejší most na celom svete. Navštívite ho, pochodíte, postojíte a potom zistíte, že nie vy cez neho, ale on prešiel cez vás, na tú vašu lepšiu stranu a že už je navždy s vami. Ľudia, ktorí boli aspoň raz v Prahe a na Karlovom moste, reagujú rovnako. Pri vymenovávaní pamätihodnosti sa povie, no a Karlov most? A odpoveď je, Karlov most. Iba sa predlží to prvé A, ale je v tom najvyššia možná chvála, chvála bez slov. A, Karlov most. A dosť. Ale ten človek, ktorý to hovorí, sa usmieva, pokývuje hlavou a nemá na mysli iba tú krásu, ktorá stojí nad riekou, ale aj to, čo je odtiaľ vidieť, čo je na moste počuť, koho tam stretol a koho nestretol. Á, Karlov most, most skvost. V roku 1357 o 5. hodine a 31. minúte ráno položil kráľ Karel IV. Základný kameň nového mosta. Čas vybrali astrologovia vzhľadom na aktuálne postavenie Saturnu a Slnka a mal to byť pre stavbu mosta najvhodnejší a najšťastnejší okamih. Zdá sa, že merali dobre. Stavbu mosta poverili mladého švábskeho staviteľa Petra Parléře. Dĺžka mosta je 520 metrov, šírka 10 metrov, stojí na 16 pilieroch a je postavený z pieskovcových kvádrov. Aby bol most pevný a odolný, dal staviteľ primiešať do malty vápno s vínom a vajíčkami. V Prahe bol nedostatok vajíčok a tak král Karel nariadil, aby sa vajcia zvážali z celých Čiech. Obyvatelia Velvar poslali na miesto surových vajec varené, aby sa po ceste nerozbili. Obyvatelia Unhošťa poslali s vajíčkami aj syr a klobásy. Niekde v Murive, nikto nevie kde, je zamurovaný Brunsvíkov zázračný meč. Až raz bude v Čechách najhoršie, vyjde z hory blaník svätý Václav na čele blanických rytierov na pomoc svojej zemi. A keď pôjde cez Karlov most, jeho kôň sa potkne o kameň,
ten sa vyvráti a pod ním zažiari slávny Brunsvíkov meč. Svätý Václav ho vytasia z vola, všem nepřátelom české zemne hlavy dolu. A od tých čias už bude v Čechách navždy mier a hojnosť. Čo myslíte? Nájde sa aj na Slovensku dáky most a muž a kôň a meč? A víta si ho už niekto konečne? Kúsok pred Bratislavou vlak vždycky spomalil. Nechcelo sa mu domov. Škripavo zastal, ako keby naberal silu a odvahu, aby sa sústredil na rozhodujúci výkon, na prejazd cez tunel. Lebo tunelu sa nič nevyrovná. V železničnom tuneli je celý rok neskorá jeseň. A keď boli ešte lokomotívy poháňané parou, tak cez medzierky v dverách a oknách sa do vagónu votrela nevoňavá vizitka predpeklia. Prach, strach, síra, sadze. Z tunela je pár krokov do pekla cez zadný vchod. Je to nazretie do tmavej hmoty vesmíru, je to v podstate vodorovný pád do priepasti. Tunel je ostrý strich a bezbolestný šok. Tunel je rýchly spánok bez snov, železný zvuk okradnutý o obraz. To je slepecká strana ihriska, ohraničená vzdialenou nádejou, že na konci tunela bude svetlo. Ale čo ak nie? Prejazd tunelom bola exkurzia do múzea zločinov, ktoré sa nestali. Tunel to je iná dimenzia, to je priestor bez rozmerov. To je tajná chodba vedúca od strachu k hriešným myšlienkam. To napadne dieťaťu aj dospelému. V tuneli sa môže stať čokoľvek. Tak ako sa dá v lietadle na pár sekúnd dosiahnuť stav bestiaže, tak v tuneli pár minút ochutnáme, aké je to byť neviditeľný. Z vtipov a zaručenie pravých historiek o tunelových hmatoch, boskoch a fackách by mohlo vzniknúť tunelové evanjelium. Sám som pár tunelových boskov rozdal, aj dostal. Nie som si istý, ale myslím, že jeden od môjho prvého šéfa v televízii. Čo je to naozaj krutý tunel, som si vyskúšal cestou na ostrov Hokkaido. V noci sme prešli 56-kilometrovým podmorským tunelom Seikan. Je to najdlhší tunel na svete, meria 53 850 metrov. Leží pod Cukaharským prielivom medzi ostrovmi Honšu a Hokkaido. Cukaharský prieliv bol pre námornú plavbu peklo a v krátkom čase sa tam potopili desiatky lodí a stovky ľudí. Seikan sa stal svojho času najdrahším tunelom na svete. Utopili v ňom 7 miliard dolárov. Je uložený 84 metrov pod morským dnom. V roku 1976 prišlo k nešťastiu a do tunela sa začala valiť morská voda. 80 tón za minútu. Japoncom trvalo 2 mesiace, kým dostali vodu pod kontrolu. V súčasnosti fungujú v Seikane 4 gigantické odsávacie jednotky, ktoré ho udržujú v suchu. Keby ich vypli, tunel sa za 78 hodín celkom naplní vodou. Dobre, ale čo by som tam tak dlho robil? My sme ten tunel preleteli za 3 štvrte hodiny. 56 kilometrov pod morským dnom, úžasné. Zobudil ma taký zvláštny zvuk. Zvonku bolo počuť zavíjanie, detský plač, kvílenie a stonanie stovák ľudí. Bolo to ako zvuky z očistca. Bolo to ako keď na peruánskych ostrovoch Ballestas v noci vyletia tisícky holubov a plaču ako deti. Za oknami nášho vlaku sa v sekundových intervaloch mihali svetla. Ja som sedel na svojom lôžku a hovoril som si: si vo vlaku na Hokkaido a nad tebou je 84 metrov premočeného morského dna a nad ním Japonské more. Je to ako vo sne, ale nesníva sa ti. Nebojíš sa? A odpoveď bola: trošku áno, ale pravú cestu človek spozná, ak sa po nej blíži strach. Tam vonku plakal nočný kozodoj. V batožine som mal poslednú trojdecovú vzácnu bošackú slivovicu, ktorú mi dal na cestu môj kamarát Julo Hron. Mal som ju pripravenú pre vzácne osobnosti s odporúčaním, že je ako liek, má sa piť iba po kvapkách.
V tej chvíli dokáže mozog nachádzať skvelé riešenia. Je strach svojím spôsobom choroba? Je. Som osobnosť? V takej chvíli pre seba asi som. Takže mi nič nebráni, aby som ten liek použil. Zabudol som, že sa má užívať po kvapkách. Dal som si dávku 3 deci hneď po sebe. Ale viete, ako zabral okamžite, to som tušil. Najhoršie je mokro vonku a sucho v duši. Podľa mňa by japonské železnice mali predávať bošackú slivovicu rovno s cestovným lístkom. Bošáci by to neuškodilo a Japoncom pomohlo. Na konečnej v meste Nemuro vystúpilo z vlaku 100 bledých vystrašených Japoncov a jeden rozkokošený Slovák. Tunel je vždy dáka skúsenosť, iba vopred nevieme aká. Možno je to tréning na posmrtný život a potom sa máme na čo tešiť. Ale nezabudnite si vziať na cestu kvapku slivovičky. Môj dnešným hosťom je pani inžinierka Viktória Chomová z akciovej spoločnosti Dopravo Projekt. Dobrý deň. Dobrý deň. Mám také zvláštne obdobie. Skáču mi do očí významy mien. Viktória bola veľká anglická kráľovná, ale hlavne Viktória znamená víťazstvo. Ja horoskopom a iným magickým veciam neverím, ale to, v čo som veril, pričasto zlyhalo a tak už aj verím aj tomu, čomu neverím. Toto som si našiel. Viktória. Nositeľka toho mena má v sebe množstvo energie. Pozitívnym prístupom a kladným postojom dokáže veľmi rýchlo inšpirovať ľudí okolo seba. Nadovšetko miluje nevzdávať sa v živote, bojuje za seba a za dobro svojich blízkych. Ak môže, rada pomôže. Úha, ja som až prekvapená, ako ste to pekne našli. Nie, že by som sa v tom našla, ale niektoré body sú tam pravdivé možno. Kde môžem, tak tam rada pomôžem a rada sa vo veciach angažujem. Pokiaľ je treba, tak si viem tie rukavy vysúkať a urobiť to, čo je treba, či doma, alebo v práci. Nepovedali ste si niekedy, Bože, prečo som ja ten krtko, čo sa vŕta pod zemou? Nebolo by lepšie robiť tie krásne vzdušné mosty? Mosty sú mnoho exaktnejšie ako tunely. V tej hornine nikdy neviete, čo vás čaká a je to plné napätia, aj to razenie tunela a to je to, čo mňa na tom baví. Pozval som vás, lebo často chodívam z plávania domov cez bratislavský tunel Sitina a vy ste boli jeho hlavnou projektantkou. Prečo Sitina? Ten kopec, pod ktorým je, sa volá Sitina, i keď Bratislavčania to asi tak nepoznajú, poznajú to skôr tunel pod zoologickou záhradou alebo rôzne iné názvy, ale toto je geografický názov, ktorý sa tam objavil. Väčšina tunelov sa volá podľa geografických názvov. Včera som prvý raz išiel cez Sitinu s vedomím, že poznám jeho mamu. Sledoval som osvetlenie, vetranie, núdzové východy. Sitina je trošku po vás, je taká milá fešanda. Povedzte mi, čo všetko je v tom tuneli dôležité a my to nevidíme? Pre nás ako šoférov je najdôležitejšia cesta, po ktorej ideme. Tu my vnímame a tu vidíme. Okrem toho teda vidíme to osvetlenie a to, čo je také veľmi vnímavé. Ale okrem toho sú tam množstvo kamier, množstvo systémov, ktoré sledujú naše správanie a my to nevnímame, ale v prípade akejkoľvek nehody alebo nejakej rizikovej situácii ten tunel sa vie veľmi rýchlo uzavrieť. Hovorím na schvál, že sa vie, pretože tie systémy sú automatické. A okrem toho tunel je stále aj geologickým dielom a technickým dielom. Je tam systém odvodnenia, ktorý nevidíte, ktorý treba strážiť. Je tam množstvo kábeláže, ktorá zase doplňa energiu do tých systémov, takže je tam množstvo vecí, ktoré naozaj nevidíme. Išiel som celkom novými očami. Všimol som si, koľko je tam takých bočných východov, ako sú dômyselne nastavené svetlá. Aj na okrajoch sú tam dole také svetlá, ktoré nás vedú. Aké sú nastavené kamery. Každých pár metrov je tam telefón. Každých 150 metrov máme tzv. SOS výklenok, kde je núdzový telefón, s ktorým sa vie ten, kto potrebuje automaticky spojiť s operátorom tunela, ktorý zavolá bezpečnostné zložky v prípade samozrejme potreby. Okrem toho, priamo v tuneli Sitina každých 250 metrov je tzv. Uniková cesta do druhej tunelovej rúry, ktorá je oddelená požiarnými dverami. A v prípade zase nejakého rizika bezpečnostnej situácie kritickej je možné
možné cez túto únikovú cestu prejsť do druhej rúry, ktorá je bezpečná, a v tej, ktorá je zasiahnutá nejakou nehodou alebo nedaj Bože požiarom, môže prebiehať nerušenie zásah tak, aby tí ľudia, ktorí sú tam, boli bezpečne evakuovaní. Cieľom všetkých tých systémov, aj tých vodiacich svetelných systémov, je bezpečnosť užívateľov a v prípade kolíznej situácie ich čo najrýchlejšie naviesť na to, aby sa správali čo najracionálnejšie a unikli do tej druhej. Ako nás rýchlo dostať von? Áno, no dostať von je základ toho celého. Dostať ľudí von, áno. Vy hovoríte, že to je kolektívne dielo. Ste na Sitinu pyšní? Je to dobrý, moderný tunel? Áno, veľmi sme pyšní. Ten tým, ktorý sa tam stretol, my sa občas stretávame stále pri takých priateľských posedeniach, bol výnimočný. A tým, že to bol prvý dvojrúrový tunel a bol v Bratislave a bolo tam veľa, veľa tých prvenstiev, tak sme na ňa si pyšní. Ako sa cíti žena v takomto čiste mužskom prostredí? Veľmi zaujímavo. To prostredie je mužské a v prvých rokoch, keď som prichádzala na akékoľvek stavby a potom aj na tunel Sitina, tak sa na mňa pozerali, že a táto tu čo chce. Ale po niekoľkých komplikovaných situáciách a v rámci toho vývoja sme našli vzájomný rešpekt a úctu a dnes som s mnohými teda výborná priateľka. A ako mi hovoria kolegovia, keď prídem do takého čiste mužského prostredia, tak oni sa zrazu trošku zmenia, začnú krajšie rozprávať a aj sa viacej na seba usmievajú. Vy ste mi minule pri káve prezradili, že príprava novej diaľničnej cesty, mostov a tunelov trvá roky a niekedy aj desiatky rokov a zúčastňujú sa na tom celé kolektívy. Ale v jednej chvíli, keď už je všetko pripravené a rozhodne sa, že nie je most, ale tunel, pristane celý ten projekt na vašom stole. Čo nasleduje? Keď začne príprava tunela, urobí sa prvá technická štúdia, kde na základe mapových a dostupných geologických podkladov sa spraví prvý nejaký náčrt, kde začne tunel, kde skončí, navrhnú sa priportálové úseky, na základe jeho dĺžky sa určuje, či bude intenzity dopravy, sa robia prvé predpoklady, či ten tunel bude jednorúrový s unikovou cestou alebo dvojrúrový, urobí sa prvý návrh aj toho bezpečnostného vybavenia, kde sa tam v prípade rizikových situácií zase niekto dostane a tak ďalej. A začneme technickou štúdiou. Potom, keď už máme niečo nakreslené, urobili sme si to s podkladov, ktoré sú archívne, urobí sa veľké zadanie geologickej úlohy a ide sa von skúmať geológia, ktorá je jedným najpodstatnejším vstupom pri výstavbe tunela. Na základe potom podrobného geologického prieskumu sa robí ďalší stupeň dokumentácie, ktorý už je potom podkladom pre environmentálne posudzovanie v prvom kroku, takzvanom procese EIA. Posúdime vhodnosť trasy a jej vplyv na životné prostredie. A potom v rámci celých tých úsekov ciest a diaľnic prebiehajú územné rozhodnutia, kde sa ten tunel spodrobňuje, hľadajú sa zase tie nuancy technických riešení a potom cez stavebné povolenie prichádzame do realizácie, kde už naozaj riešime drobnosti, ako sa to vyrazí, kde bude ktorý výklenok, kde bude uložený ten telefón núdzový, kde je presne kamera, aký je systém osvetlenia a tak ďalej. Ten proces trvá niekoľko rokov. Prezradili ste mi, že sa bojíte tmavých, stiesnených priestorov, že sa bojíte aj v pivnici. Tak prečo tunely? To je veľmi ťažko povedať. Naozaj sa bojím ísť do pivnice a v našej som pivnice na zmieky som bola len raz, keď som do nej spadla. Ale v tuneli ten pocit je zrazu niekde úplne inde a tie tunely, aj keď sú malé, tak na mňa to pôsobí inak. Je to, ako keby človek vstupoval do prírody a do tej geológie a je v tom kus. Tí baníci, ktorí razia tunely, je v tom kus takého pokorenia prírody, ale aj súladu s prírodou. O niektorých tuneloch sa hovorí, že pôvodne mal byť jeden, ale v strede sa nestretli a tak vznikli dva. To je anekdota. Ale hovorí sa, že u nás mali vzniknúť dva paralelné tunely, ale toľko ukradli, že dnes je iba jeden. Koľko stojí na Slovensku meter tunela? To je veľmi ťažko povedať a veľmi ťažko pracovať s nejakými konkrétnymi číslami, pretože závisí. Dobrá odpoveď toho, čo nechce odpovedať. Priznám sa, že by som nerada hovorila nejaké čísla,
ale veľmi závisí od... Je to drahé však. Je to veľmi drahé, je to veľmi drahé a závisí od geológie územia. Slovensko je prenádherné v tom, že tá geológia je veľmi premenlivá a v rámci každého tunela je premenlivá na rozdiel od mnohých rakúskych tunelov, kde je napríklad veľmi konštantná, tak je premenlivá, závisí od technických riešení práve tých priportálových úsekov, o ktorých sme sa rozprávali, kde na väčšine všetkých priportálových úsekov na Slovensku sú zosuvy pôdy, alebo sa to posúva, čiže je tam potrebná stabilizácia. A cena tunelov neustále rastie práve kvôli bezpečnostným požiadavkám, ktoré sa neustále zvyšujú a chceme, aby to bolo bezpečnejšie, čo najvhodnejšie pre užívateľov a to nám zvyšuje cenu. Povedali ste mi, že tie ceny sú neporovnateľné. Že v minulosti sa budovali tunely, ktoré by dnes z bezpečnostného hľadiska vôbec neobstali. Čo všetko sa zmenilo? Nastal kritický rok 1999, kedy boli dva veľmi rozsiahle tunelové požiare. Prvý bol v marci v tuneli Mont Blanc, kde zahynulo 39 ľudí a kde ten tunel horel 3 dní. Zrazili sa tam kamiony, celé to bolo veľmi komplikované. Každopádne malo čo horieť, lebo jeden ten kamion niesol múku a druhý margarín. A toto bola veľká tragédia. Následne bol druhý veľký požiar v tuneli Tavern, asi myslím len 2,5 mesiaca potom. A toto bol taký veľmi silný moment pre všetkých, ktorí sa zaoberajú bezpečnosťou tunelov. Tie tunely sú svojím spôsobom úžasné a bezpečné, ale keď sa tam stane nehoda, tak tá nehoda má mnohonásobne vyššie dôsledky ako kdekoľvek vonku v teréne. A v tomto prípade v rámci naozaj krátkeho úseku 3 mesiacov to boli fatálne dôsledky. Od tohto času nie je možné napríklad navrhovať žiadne takéto uzavreté záchranné miestnosti. Každá záchranná miestnosť a každá záchrana musí viesť von na povrch. Preto máme paralelné únikové cesty, alebo ako v tuneli Sitina máme paralelnú únikovú tunelovú rúru. Preto budujeme dvojrúrové tunely. Vzniklo množstvo núdzových zálivov, kamier a tak ďalej a tak ďalej. Čiže tá bezpečnosť začala veľmi naberať na dôležitosti práve po takýchto tragických udalostiach. Bol tu kedysi jeden vynikajúci krásokorčuliar, ktorý sa volal Karol Divín. A on, keď súťažil, tak všetci sme mu držali palce a báli sme sa, aby si zase nevytkol členok, lebo bol veľmi krehký. Ten istý pocit ja mám zo slovenských tunelov, že keď idem cez rakúske tunely, alebo cez chorvátske, alebo cez slovinské, tak to považujem za samozrejme, že fungujú, že sú osvetlené. O slovenských tuneloch stále počúvam z rádia správy. Dočasne uzavretý, pre rekonštrukciu uzavretý. Máme nejaký problém? Ja si myslím, že skôr je to o komunikácii, pretože všetky tunely tým, že obsahujú dnes tak veľmi veľa bezpečnostných a technologických vybavení, potrebujú mať pravidelné odstavky, aby sa tie systémy udržiavali. Takisto je to s tými rakúskymi tunelmi aj chorvátskymi. Akurát tá údržba prebieha v čase, keď my veľmi nechodíme do toho Chorvátska a do Rakúska. Takže to je jedna stránka veci. Druhá stránka je tá, že u nás to veľmi vnímame cez médiá, lebo tie informácie idú stále, že teda ten tunel je uzavretý a ten je. A okrem toho najväčším problémom je tunel Horelica, ktorý je uzatvorený takmer dennodenne práve z dôvodu, ale nie problému tunela, ale dopravy v meste Čadca. A keďže v ňom sú zápchy, tak tunel sa musí uzavrieť, pretože z bezpečnostných dôvodov nie je dovolené, aby sa tvorila tzv. Dopravná kongescia priamo v tuneli práve kvôli výfukovým plynom, práve kvôli možnosti požiaru, aby tam bol ten únik zabezpečený. Takže keď počujeme takmer každý deň z rádia, že tunel Horelica je uzavretý, tak asi nadobúdame taký pocit, že je to krehké. Tak viete, s takým názvom sa dá predpokladať, že bude uzavretý. Pani inžinierka, povedali ste mi, že máte rada tunely, lebo cez tunel prechádzate z jedného sveta do celkom iného. Ja toto mávam oveľa jednoduchšie v umývárke aut. Vojdem a teraz prídu tie veľké kefy a strieka tam tá voda a ja si hovorím, čo keby som vyšiel v brazilskom pralese? Človek nikdy nevie. Do akého sveta najradšej vychádzate? Krásny tunel je na chorvátskej diaľnici, sú tunel Malá Kapela, kde prichádzate z vnútrozemia a plný očakávania mora a toho, čo vás pri tom mori bude čakať a vidíte von z tunela a zrazu sa zmení počasie, zrazu je o pár stupňov teplejšie a pred vami, keď sa dobre pozeráte, vidíte more. A to je úžasné.
Toto je na tuneloch naozaj krásne, že prichádzate z jedného počasia do iného počasia, ako keby z jedného údolia úplne niekde inde, a je to krásne. Pochádzate z rodiny, ktorá vraj na dovolenkách namiesto hradov a múzeí obdivovala nové tunely a mosty. Kvôli vašim rodičom? Moji rodičia sú stavbári a obdivovali sme všetky technické diela, nielen tunely a mosty, ale všetky technické diela a stavby. Pozerali sme sa na ne z pohľadu toho, ako ich dostával, z pohľadu ľudského umu a technických detailov. A môj manžel je tiež mostár, staviteľ, projektant mostov. Tak naše deti to isté zažívajú, pretože my pri cestách na dovolenku naozaj chodíme pozerať aj dilatácie mostov, aj detaily tunelov. A niekedy to majú ťažké, pretože práve pri tých tuneloch, ktoré sú staršie a kde to bezpečnostné vybavenie býva veľmi také strohé, tak to majú ťažké, lebo ja teda mám vždy paniku z toho, že kade prechádzame, a pri tuneli napríklad máme množstvo tunelov nie na Slovensku, ale v Rakúsku, ktoré sú lanovkové tunely, a kde bol veľký požiar v tuneli Kaprun, tak keď pokiaľ ideme takouto lanovkou, tak majú presné informácie, kam si máme sadnúť a ako sa odtiaľ uniká v prípade akejkoľvek nehody, lebo to máte takú profesionálnu deformáciu. Môj život sú samé neuveriteľné náhody. Keď som vás hľadal a dovolal sa vám, tak ste boli práve v meste Mostar a tam ste mali silný zážitok s tým slávnym Mostarským mostom. Áno, Mostarský most je veľmi zaujímavý a ja som tam bola kedysi ako dieťa a išla som po tom moste, ktorý bol postavený ešte v 16. storočí pôvodnými staviteľmi. A tento most bol počas tej tragickej vojny zbúraný, alebo teda odstrelený. A ten zážitok, ktorý som vám aj hovorila, bol ten, že dnes je tam múzeum výstavby mosta na novo. A ten most bol tak úžasný, že vydržal najprv 400 ročia a potom obrovské ostreľovanie tej armády, ktorá ho chcela zostreliť, a ten most padol, myslím, až na 68. zásah tej delostreleckej palby, čo teda je úplne úžasné, a potom sa ho podarilo na novo postaviť, vyloviť z rieky Neretvy tie úlomky mosta a tá dlažba je pôvodná, hoci konštrukcia toho mosta je nová z veľkej časti. My na Slovensku občas snívame také naivné sny. Jeden bol železnica Alvek a druhý začiatok budovania bratislavského metra. Bolo to reálne? Bratislava má špecifické morfologické danosti. Na relatívne veľmi veľkom území žije relatívne málo ľudí. A dnes budovať metro v rámci Bratislavy opätovne by bolo veľmi komplikované, pretože nás obmedzuje jednak výstavba, ktorá už je v meste dnes rozsiahla, a na druhú stranu opätovne tie bezpečnostné pravidlá alebo bezpečnostný náhľad na výstavbu metra. Dnes sa dívame na bezpečnosť úniku, na dostupnosť záchranných zložiek, ktorá sa nebrala tak do úvahy v čase, keď sa budovalo metro pražské, ale najmä tie prvé metra, keď sa budovali prvé metra londýnske, či budapeštianske, alebo ktorékoľvek iné. My sme spolu hovorili o tom bruselskom metre, kde práve ten únik je taký, že ja keď som tam schádzala, tak som vždy rozmýšľala, že keď tu bude panika, kade budeme ťadiaľ to utekať. Čiže to metro dnes je veľmi náročnou stavbou, finančne náročnou, a aj veľkým zásahom do života mesta by bola výstavba akéhokoľvek metra. A otázka je samozrejme, aký by bol prínos metra dnes pre Bratislavu. My na Slovensku staviame relatívne jednoduché a krátke tunely, ale niekde v Rakúsku a v Taliansku prechádzam kilometre obrovskými horami. Ako sa zvyšuje náročnosť na výstavbu tunela zvyšovaním jeho dĺžky? Práve tam je problém s monotónnosťou jazdy, a najmä pri tých tuneloch, ktoré majú dlhé rovné úseky niekoľko kilometrov, ktoré sú veľmi dobre z pohľadu samotnej realizácie tunela, ale z pohľadu monotónnosti jazdy sú komplikované. Takže tam sa práve dávajú rôzne prvky na to, aby ten šofér bol tak trošku rozptýlený a nezaspal tam a stále bol v plnej pozornosti. A samozrejme s dĺžkou tunela narastajú aj požiadavky práve na to bezpečnostné vybavenie, na množstvo unikových ciest, na množstvo núdzových záležitostí.
palivov a bezpečnosť na vybavenie. Šofér je kľudný, keď mu nesvietia svetlá do očí, pokiaľ tam nemá nejaké zúrivé farby, je tiež kľudný. Takže my potrebujeme udržať šoféra v pozornosti, dať mu bezpečnostné vybavenie, ale naozaj ho zbytočnými vecami zase nerozptilovať a určite zabezpečiť to, aby tam napríklad nebol zosvietil stroboskopický efekt. Možno sa vám to pri niektorých tuneloch stalo, že keď idíte, tak je tak zle urobené osvetlenie, že vám to robí stroboskopický efekt a strácate potom schopnosť rozoznávať predmety. Toto je vec, ktorej sa veľmi venujeme, a aby to bolo správne. Máte taký obľúbený tunel? No, Sitina je moja najobľúbenejšia. Čo pripravujete? V súčasnosti sa pripravuje dostavba teda diaľničnej siete na Slovensku, kde je ešte pripravovaných množstvo tunelov. Asi najvzdelenejším tunelom zatiaľ pre nás je tunel Karpaty, ktorý by mal byť pokračovaním diaľnice D4 a mal by viesť práve z Rače do Stupavy alebo okolo Marianky. Tento tunel by mal byť najdlhší na Slovensku, mal by mať od 9 do 10 kilometrov a stále je len teda v posudzovaní, v technických štúdiách a v posudzovaní vplyvov na životné prostredie. Okrem toho sa pripravujú diaľničné úseky s tunelmi, ktoré sú napríklad diaľničné úseky Turány-Hubová, kde by mali byť dva dlhé tunely Korbelka a Havran. To je na diaľnici D1, tak ako je dnes Rojkov, Ľubochňa, Hubová pred Ružomberkom, respektíve medzi Martinom a Ružomberkom. Potom sa pripravuje tunel Soroška, takže tunelov je pomerne veľa v príprave. Skvelý herec a spevák Vladimír Vysocký má pesničku, v ktorej spieva, že krajšie ako hory sú iba hory, v ktorých som ešte nebol. Teším sa na vaše všetky tunely do budúcnosti. Mojím dnešným hosťom bola pani inžinierka Viktória Chomová z akciovej spoločnosti Dopravoprojekt. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne.